v roku 1709 bol zachránený stroskotanec Alexander Selkirk z opusteného ostrova a on bol vlastne inšpiráciou pre knihu Robinson Crusoe, ktorú napísal Daniel Defoe. V roku 1918, 1. februára, Rusko adoptovalo gregoriánsky kalendár. V roku 1942 začal vysielať Hlas Ameriky. V roku 1946 maďarský parlament rozpustil monarchiu po 9 storočiach a prehlásil Maďarsko za republiku. A narodenia máme tu v roku 1878 sa narodil Milan Hodža, slovenský politik. V roku 1931 Boris Jelcin, prvý prezident Ruskej federácie. Každý asi viete, kto to je, alebo kto to bol. Zomrel v roku 2007. V roku 1965 sa narodila americká herečka Sheryl Fenn, ktorá hrala hlavnú úlohu v kultovom seriáli Twin Peaks. No a v roku 1971 sa zase narodil iný americký herec Michael C. Hall. Túto hudbu asi poznáte. Je zo seriálu Dexter. Michael C. Hall tam hrá hlavnú úlohu. A v roku 1969 sa narodil Andrew Breitbart, americký vydavateľ a konzervatívny politický komentátor, ktorý zomrel v Lani. Najpravdepodobnejšie bol zavraždený. Ja som v Lani pár mesiacov potom, ako zomrel, robil rozhovor s doktorom Jerome Corzim, ktorý dodneska hľadá rodný list prezidenta Obamu. To video nájdete na našej webovej stránke v sekcii video. Som myslel, že sa to volá, že kto je Barack Obama. V poslednej tretine rozhovoru, alebo štvrtine, sa s doktorom Corzim bavím práve o Andrew Breitbartovi, alebo doktor Corzi ho poznal osobne. A Andrew Breitbart urobil jednu obrovskú chybu, že vo februári sa mi zdá minulého roku verejne prehlásil na nejakej konferencii, že má dokumenty, ktoré usvedčia Baracka Obamu z príslušnosti k nejakým marxistickým hnutiam. A deň predtým, ako slúbil, že to zverejní, odišiel v noci z baru a zomrel. Ďalšia taká zaujímavá vec bola, že fotograf, ktorý robil pre toho súdneho znalca, bol pozdejšie, v čase, keď sa vyšetrovala táto smrť, otravený. Tak a teraz by som rád prešiel k nejakým interným veciam. Ľudia si sťažovali, alebo si sťažujete, že nepočujú dobre telefóny. Neviem, my keď počúvame, tak je to ako celkom, aspoň včera, viem, že sa sťažovali. Ja som si dneska stiahol vlastne nahrávku včerajšej informačnej vojny, lebo chcel som počuť rozdiel medzi kvalitou hlasu, čo mal Tibor, keď rozprával cez handsfree a potom rozprával cez normálne do telefónu. Takže tam ten rozdiel bol obrovský, ale ináč v tej nahrávke, ktorá vlastne bola nahratá na streamingovom serveri, ten hlas je v poriadku. Ale zajtra by nám mal prísť
technik zo Žiliny, ktorý to tu nejak poprepája, tie telefóny, že nebudú musieť už visieť pred reproduktormi a budú priamo napojené do mixážneho pultu aj bez telefónneho hybridu. A včerajšie útoky. Včera až pred koncom vlastne zistili chalani, že sa útočí, že zase bol útok na náš server, vlastne na stránku. A my kvôli bezpečnosti sme rozhodili veci po viacerých serveroch, nie je to na jednom ani na dvoch. A po skončení relácie samozrejme útoky prestali asi 4-5 minút po 11. Samozrejme, nevymýšľajte žiadne konšpiračné teórie, proste bola to náhoda. A streamovací server zhodiť nevedia. No a dneska zase po obede v podvečer ľudia sa sťažovali, že sa nevedia napojiť cez to malé rádíko, to je vlastne iba jeden zo streamov, čo máme, toto staré s tými flakmi. No a to sa im podarilo zostreliť dneska, už to je opravené, malo by to fungovať. Ale radšej počúvajte, normálne na prvej strane tam sú rôzne možnosti a používajte Winamp alebo VLC alebo nejaký Tapin. Proste používajte stream priamo a tým pádom by malo byť všetko v poriadku a nikto sa toho serveru nevie dotknúť. Mám dobrú správu pre mladých ľudí. Ja som tu jednal pred pár dňami, ja som vám to zabudol povedať. Týka sa to samozrejme rádia. Tuto naproti nám je nahrávacie štúdio a jednal som s pánom Dobríkom s tým, že oni ešte na vrchnom poschodí budujú ďalšie. Malo by byť dokončené niekedy v apríli, v máji, mi hovoril. A chceme proste aj my a ja vyzývam mladé kapely, ale tak on ich má plno podchytených, ktoré sú z okolí Bystrice, ale kdekoľvek vlastne na Slovensku, ak máte chuť, ak chcete, ozvite sa nám. Budú sa robiť normálne živé koncerty v tom štúdiu a my ich budeme vysielať naživo pre vás, poslucháčov. Takže predpokladáme apríl, máj tohto roku. Vrátim sa ešte k tomu včerajšiemu vysielaniu, ktoré vlastne odpálilo veľa zlého a budú ešte aj horšie útoky na nás. A Zdeno nám napísal, že čo je na dnešných vojnách najzvrátenejšie, okrem toho samozrejme, že umierajú ľudia, je to, že dnešné vojny sú doslova medializované, doslova sa dostávajú do obývačiek v priamych prenosoch a ako ste spomenuli, niektorí vojci sú tak zvrátení, že si montujú na prilby webkamery a natáčajú si videá z prestreliek a akcií a následne ich predvádzajú na YouTube. A Miloš nám napísal, že včera Tibor povedal jednu zásadnú myšlienku, nie či veriť vládam, čo nám tlačia ohľadne okupačných teroristických vojen, politickej korektnosti alebo pokrivenej reality, ale nájsť spôsob, ako im dôrazne a účinne ukázať, že vôbec nepodporujeme takéto barbarské skutky a najmä, že sa nemienime podieľať na fungovanie takýchto štátov s takýmito vládami na základe neospravedlniteľných klamstiev. K týmto klamstvám, ktoré počúvate od svojich vlád, a to je jedno, kde ste, či ste na Slovensku alebo na Marse, proste vždy to tak je. Neviem, prečo majú ľudia tendenciu, aj keď vedia, že klamú alebo proste sú prichytení pri lži, majú vždy tendenciu zase tým novým lžiam uveriť. Spýtam sa vás tak, chlapi, keď počúvate, keď prídeš domov, 10-krát nachytáš svoju manželku s nejakým chlapom v posteli a potom ti bude tvrdiť, že ide k susedovi stráviť noc a bude sa s ním iba rozprávať, budeš jej veriť. A o tom to je celé. Tie vlády, tie vládne lži, tá platená propaganda je tak hrozná, tak veľká a tak častá, že každú vetu, ktorú počujete z ich úst, musíte si overiť a nemôžete všetkému uveriť, lebo to dnes a denne potom dopadneme zle. No a dnešným hosťom
mám dnešného hostia, o ktorom ste si mohli prečítať v programe. Je to Michal Moránsky, poslanec Mestského zastupiteľstva Bratislava, predseda Komisie územného a strategického plánovania, životného prostredia a výstavby. Tak, budeme sa baviť o veciach, ktoré sa dejú v Bratislave. A ja pustím pesničku. Budeme sa baviť o niekoľkých veciach. Prvá z tých vecí budú pozemky okolo tehelného pola alebo pod tehelným polom. A po pesničke ja vám prečítam blog, ktorý napísal primátor mesta Bratislavy. Je to normálne verejný blog ohľadne tejto kauzy. A keď ho dočítam, tak potom sa spojím s pánom poslancom a ten nám zase povie, ako to vidí on. Takže najskôr pesnička, potom prečítam blog a potom sa nám k tomu vyjadrí pán poslanec. Tak, dobrý večer, od mikrofónu sa vám hlási Norbert Lichtner. Zdravím všetkých, ktorí sa dostali k počítačom pozdejšie. Hovoril som, že po pesničke prečítam blog primátora Bratislavy Milana Vtáčnika, ktorý sa týka tehelného pola a akciovej spoločnosti. Takže ja sa pustím do blogu a potom zavoláme hosťovi a necháme hostia, teda nech sa k vyjadreniam pána primátora vyjadrí on sám. Takže ideme na vec. Tehelné pole, akciová spoločnosť, fakty namiesto obviňovania. Pozriem ešte raz, tento blog napísal primátor mesta Bratislavy Milan Vtáčnik. Poslanec Mestského zastupiteľstva Hrčka za SAS a podpredseda tejto strany Galko v posledných týždňoch vzniesli obvinenie, že mesto pri predaji pozemkov pod hotelom Doubletree by Hilton vedľa zimného štadióna Ondreja Nepelu prišlo o 1,6 milióna eur. Dôkazom je podľa nich posudok, ktorý ohodnocuje trhovú cenu o mnoho vyššie ako ďalšie 3 znalecké posudky, ktoré tiež ohodnocujú trhovú cenu pozemkov. Opakovane publikujú obvinenia, ako by verili, že 100-krát opakovaná lož sa stane pravdou a že im to pomôže zviditeľniť sa pred voľbami do VUC. Možno sa spoliehajú na to, že ľuďom stačia skratky alebo silné slová, ale pre mňa sú dôležité fakty, a preto chcem ešte raz vysvetliť dôvody, prečo mesto vo veci vysporiadania podielu spoločnosti Tehelné pole akciová spoločnosť konalo tak, ako konalo. Tejto téme sme sa viackrát podrobne venovali na pôde Mestského zastupiteľstva. Viac ako rok sme hľadali riešenie na pôde finančnej komisie za účasti poslancov. Opakovane sme rokovali so spoluvlastníkom a nakoniec sme našli dohodu, lebo inak sa problém vysporiadania riešiť nedal. Nikto na meste po rozhodnutí poslancov nebúchal šampanským, ale ako som ja a viacerí poslanci konštatovali, prijaté riešenie bolo najlepším východiskom zo situácie, ktorá bola v minulosti pre mesto nevýhodne nastavená. Možno by teraz stačilo uvieť pár citátov ľudí, ktorí bez pochyby nie sú žiadni hovorcovia vedenia mesta, napríklad vyjadrenia vydavateľa Smenníka SME a pána Fulmeka, či dlhoročného redaktora Trendu, pána Bíra, alebo členov Mestského zastupiteľstva za pravicové strany, ktorí tiež postup vedenia bratislavskej samosprávy označili ako najvýhodnejší pre mesto. Nechcem sa však primárne opierať o vyjadrenia druhých, uvádzam ich až na záver, ale predovšetkým ešte raz poskytnúť môj osobný pohľad a dôvody, prečo sme navrhli schváliť dohodu. V roku 2006 Bratislava spolu so spoločnosťou TP Slovan založili novú spoločnosť Tehelné pole akciová spoločnosť, pričom do nej vložilo vklad 400 000 slovenských korún, asi 13 000 eur, a k tomu súkromnému spolumajiteľovi prenajalo pozemky pod budúcim športovo-rekreačným komplexom za symbolických 1000 korún slovenských na rok, teda 33 eur na rok, nie na metr štvorcový, po dobu 50 rokov.
už tu bol položený základ nevýhodného postavenia mesta, pretože ak by mesto svoje pozemky vložilo ako majetkovú spolúčasť spoločného podniku, bolo by pri vysporudúvaní v úplne inej pozícii. Čiže výnos mesta za celých 50 rokov by bol 1650 eur. Od tohto momentu Bratislava ako 40% akcionár nevložila do spoločného podniku ani korunu či euro. Hotel, ktorý sa na pozemku postavil, bol postavený na úver. V dôsledku toho sa spoločnosť Tehelné pole akciová spoločnosť dostala do straty, pre ktorú väčšinový akcionár žiadal od mesta navýšenie základného imania v hodnote viac ako 1 milión eur. Ešte v roku 2010 poslanci rozhodli, že mesto sa na navyšovaní imania a financovaní potrieb hotela nebude podieľať. V novom volebnom období sme viac ako rok hľadali riešenie. Nenavyšovať imanie by znamenalo riziko, že firma sa dostane do konkurzu a pozemky bude 50 rokov prakticky zadarmo užívať veriteľ, lebo nájomná zmluva by nezanikla, ako sa mylne domnieva poslanec Hrčka. Na navyšovaní imania a financovanie straty však mesto nemá a v dohľadnej dobe nebude mať peniaze, keďže spláca vysoké dlhy z minulosti a čelí výpadkom daňových príjmov. Ak by mesto dalo súhlas na navýšenie základného imania väčšinovému akcionárovi, tak by sa podiel mesta znížil pod 1% a mesto by nezískalo nič okrem 1650 eur za 50 rokov. V tejto situácii mesto rozhodlo, že vystúpi zo spoločného pre mesto zle nastaveného podniku, pričom vyrokuje pre mesto čo najvýhodnejšie podmienky. Náš podiel v nestratovej spoločnosti sme predali za dvojnásobok vkladu a za pozemky, ktoré mal kupujúci zabezpečené na 50 rokov dopredu za symbolických 33 eur na rok, sme predali za viac ako 1 milión eur. Naše manévrovacie možnosti boli obmedzené aj zmluvne, keďže podiel sme museli ponúknuť väčšinovému spolumateľovi spoločnosti a cenu pozemku ovplyvňovalo to, že na ňom stála nehnuteľnosť. K otázke predajnej ceny pozemku, ktorú aj nezávislý znalec v denníku SME označil za trhovú, je treba uviesť, že mesto pracovalo postupne so 4 znaleckými posudkami. Keďže prvé dva sa výrazne líšili cenou, prvý bol na úrovni 211 eur za meter, a pri druhom posudku sa cena vyšplhá na bezmála 650 eur za meter. Boli vypracované dva ďalšie, ktoré odhadovali cenu na 251 a 254 eur za meter. O cene 251 eur hovoril napokon riaditeľ magistrátu na rokovaní zastupiteľstva a táto cena bola uvedená v materiáli poslancom, pretože len táto bola aktuálna a čo je najrozhodujúcejšie, za túto bol kupujúci ochotný kúpiť. Keď mesto rokovalo o cene, zástupca spolumajiteľa sa jasne vyjadril, že nemajú prečo ísť na uvedenú cenu, pretože oni majú pozemky zmluvne garantované na 50 rokov za 33 eur na rok. Hrali sme teda len s takými slabými kartami, ktoré boli v úvode príbehu v roku 2006 bývalým vedením mesta rozdané. Nikto, či už o cene, či priebehu rokovania nič netajil. Napokon o všetkom opakovane rokovala finančná komisia mesta, v ktorej sedia poslanci zastupiteľstva. Na zastupiteľstve, ktoré o postupe mesta rozhodovalo, som sa kritikov spýtal, aký nerealistický postup ponúkajú, odpoveď som však nedostal, pretože možnosti boli v skutku len dve. Ostať v podniku, v ktorom sme sa nenavýšili imanie, nefinancovali stratu, pretože na to nemáme, a tým by sme sa dostali do úplne bežnej pozície a podnik by mohol ísť do konkurzu. No, pokračuje ďalej. A píše to ešte, že nečakám od všetkých poslancov či nezávislých pozorovateľov, aby nekriticky prijímali rozhodnutia vedenia mesta. Nie som ten typ politika. Sem však tých, čo znáša obvinenia, požiadať, aby zohľadnili fakty, aj to, že exekutíva musí pri hľadaní a presadzovaní riešení problémov zohľadňovať aj okolnosti, právne, zmluvné či finančné, ktoré sa jej nepáčia, ale jednoducho ich zdedila a nemôže ich ignorovať, keďže nechce vystaviť mesto riziku strát budúcich. No, neviem, či aj tí v tom roku 2006 takto uvažovali, ale určite budú tvrdiť, že áno. Dáme si pesničku a ja zavolám pánovi poslancovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Na telefóne mám pána Michala Moránskeho, poslanca Mestského zastupiteľstva
z Bratislavy, predseda Komisie územného strategického plánovania, životného prostredia a výstavby. Michal, dobrý večer ti prajem. Dobrý večer aj teda. Tak sme vo vysielaní. Ja ešte upozorním na dve veci našich poslucháčov. Ja som sa v živote s pánom Moránskym nestretol. Ja som chcel s ním robiť na túto tému rozhovor v Lani. Som mu volal a je to mladý človek a začal som mu normálne na drzo týkať, pretože ja mám zvykaním trošku problém, lebo som si odvykol. Na druhej strane si myslím, že sa dá úcta vyjadriť aj iným spôsobom, nie len vykaním. Takže aby ste zase nekonšpirovali, že je to nejaký môj kamoš. V živote som ho nevidel. A druhá vec je tá, že samozrejme blog Milana Vtáčnika som nedočítal, lebo to je normálne jak Vojna a mier. Každý si to môže prečítať na blog.sme.sk. Tam si nájdete. Tie posledné veci už nie sú až také podstatné, pokiaľ by boli, tak sa vrátime. Takže Michal, ako to je teda s tým tehelným polom? Haló? Michal nám zmizol. Budeme ho musieť skúsiť teda ešte raz. S týmito telefónmi to je hrozné. Áno? Haló? Počujeme sa teraz? Áno, ja vás počujem stále. Ja som vás nepočul, lebo tuto, jak mám obesený ten telefón, tak sa asi vyťahol o jeden ten článok. Už sa ho nebudem dotýkať teda. Dobre, spýtam sa teda ešte raz, ako je to teda s tými pozemkami pri tehelnom poli? Jasne, tá situácia je naozaj veľmi zložitá. Tá naša pozícia na začiatku tiež nebola veľmi jednoduchá. Predsa tie zmluvy, ktoré boli podpísané medzi bývalým primátorom Ďurkovským a pánom Širokým, je vec, ktorá bola určite pripravovaná. Oni boli si vedomí, že proste do budúcnosti toto musia nejak vysporiadať. Čiže aj dnešného primátora dostali do situácie, kedy proste tiež toho manevrovacieho priestoru nemal veľa, ale niektoré veci sa dali urobiť. Ja sa chcem spýtať, počkaj, skočím do reči. Jedna vec, na ktorú vlastne pán primátor na tom svojom blogu neodpovedá, je, že tie riešenia tam boli, ale boli také, ktoré by si vyžadovali skutočne istú vôľu a isté hlbšie pochopenie nejakých tých finančných princípov. Ale ako ste mali otázku? Ja som sa iba chcel spýtať. Iba jednu vec, že evidentne z tohto, čo hovoríš ty a čo hovorí teda aj primátor, tá zmluva bola urobená nevýhodne pre mesto v tom roku 2006. Ja sa chcem spýtať, či taká normálna otázka normálneho daňového poplatníka, ktorý nevie do 3 napočítať, ale do 2 vie, dá sa vyviesť nejaká proste zodpovednosť alebo nejaké sankcie proti ľuďom, ktorí takúto zmluvu podpísali? Tak pravda je taká, že pán Ďurkovský čelí, myslím, že 7 trestným obvineniam, čiže dobre. Teoreticky áno, ale prakticky ešte stále toto je na slobode, v pohode funguje, čiže to je zase vec našeho súdnictva, o ktorom si asi nemusíme hovoriť dvakrát veľa, že s pánom Haradinom na čele to ďaleko nedotiahneme. Dobre, takže a je tam aj trestné oznámenie teda ohľadne tejto zmluvy? Ohľadne tejto zmluvy nie, tá bola skutočne pripravovaná takým spôsobom, že myslím si, že v tomto momente proste nie je možné vyvodiť absolútne žiadnu zodpovednosť voči nikomu. Predsa len ako keď hovoríme o pánom Širokom, tak to je skutočne jeden veľmi šikovný, inteligentný biznismen, ktorý je proste všetkými masťami nastený, takže stadiaľto skutočne cestu nevidím. Skôr si myslím, že keď naozaj sa podarí prísť k nejakému
súdnemu rozhodnutiu, tak to vidím skôr v kauze PKO a to by mi mohlo zlomiť väz, ale tu naozaj nevidím cestu, ako by sa z toho dalo vykorčulovať. Dobre, ale teda prišlo mesto o nejaké peniaze, alebo nie v tomto prípade? Samozrejme, že prišlo. Predsa len ako 40% podiel hotela Hilton za 26 000 eur. Nech je tá momentálna finančná situácia toho hotela akákoľvek, proste to nie je možné. Akože kto by nekúpil 40% hotela Hilton za 26 000 eur, však 26 000 eur dneska človek nekúpi v Bratislave garzónku. Čiže to sa nedá porovnávať. Druhá vec je taká, že boli možnosti, napríklad, áno, je pravda, že pán Široký mal predkupné právo. Na druhej strane, pokiaľ by sa spravila nezávislá analýza, akú hodnotu má ten 40% podiel, tak by sa mohla dať skutočne reálna trhová ponuka pánovi Širokému. Keby ju odmietol, tak by sa mohla ponúknuť niekomu ďalšiemu. A takýto odhad sa neurobil? Takýto odhad sa absolútne neurobil. Lebo niekomu záležalo na tom, aby sa spravila tá dohoda. Dobre, ale tak potom, ale odkiaľ teda vzali to číslo? To si niekto vycucal z malička, alebo ako? Kde na to prišli? Tá suma bola vlastne sumou, ktorá bola vložená ako hotovostný vklad za mesto do spoločnosti Tehalné pole AS. A vlastne tých to je tých 400 eur. Aha. 2x13 000. 2x13 000. Áno, už to chápem. Dobre, takže... Čiže teraz to vyzerá ako keby, áno, že mesto vložilo 13 000, to zinkasovalo 26. No, stratilo tam niečo medzi tým? No, nestratilo tam medzi tým, akurát, že dneska vlastne celá tá akciová spoločnosť vlastní proste jeden obrovský hotel, ktorý proste má ďaleko vyššiu hodnotu, ako je hodnota tých záväzkov. Teda minimálne podľa môjho názoru. Dobre, takže, ale môžeme predpokladať, že bez tej pôvodnej dohody medzi týmito pánmi by ten hotel tam vlastne nevznikol, pretože tam sa to začalo stavať akože na zelenej lúke proste za tých 1650 eur na 50 rokov, áno? Bez dohody týchto dvoch pánov by ten hotel proste tam nebol. A takisto, keby sa dohodli aj inak, alebo keby inak postupovali pri spisovaní tej zmluvy, tak dneska by to mesto malo oveľa lepšiu pozíciu aj pri vyjednávaní, keď už sa rozhodlo ísť do takéhoto podniku. Dobre, a teraz čo? Teraz komu patrí ten pozemok? No, teraz pozemok patrí už spoločnosti Tehalné pole AS. Takže... Ten pozemok aj s akciami sa predávali v rámci jedného balíka. Treba povedať, že skutočne pán Široký nemal absolútne žiadny záujem proste kupovať ten pozemok, keď ho mal prenajatý za 33 eur na rok. No jasne. Ale on ho kúpil, pretože k nemu dostal ako bonus za 26 000 ešte aj 40% akcií svojej firmy. Áno, tak. Áno, toto snáď každému teraz docvaklo, že o čo tu išlo. No. Dobre, takže bolo to výhodné pre neho, a pre mesto teda až také výhodné to nebolo. A teraz takto, chcem sa spýtať... Mesto väčšinou v týchto projektoch so súkromnými investormi ťahá za kratší koniec. Prečo ide s nimi teda do Holportu? Prosím? Prečo robí takéto spoločné podniky so súkromným sektorom, keď na to vždy doplatí to mesto? Lebo viete, mesto nie je pán Vtáčnik. Ani vy. Mesto je asi koľko? 400-500 tisíc ľudí, ktorí žijú v Bratislave. Áno. Viete, a tí o to prišli. Môžem povedať, že v skutočnosti, teda v dnešnej dobe sa tieto veci už nedejú až v takej miere, respektíve nedejú sa, tak takéto nevýhodné zmluvy alebo verejné partnerstva sa proste už nerobia, pretože dneska už pochopili aj poslanci,
že proste toto si mohli dovoliť v 90. rokoch alebo za éry pána Ďurkovského, ale dneska už aj novinárska obec, aj vymenení poslanci v mestskom zastupiteľstve proste nie sú to, čo bývali proste za tých divokejších čias. No a čiže toto sú veci, ktoré sme zdedili z minulosti. Dobre, ale teraz naznačujete týmto, ja som pochopil, že tam boli teda aj iné kauzy, než toto tehelné pole. S týmto konkrétnym investorom alebo s týmto konkrétnym pánom nie. Nemyslel som, ale ako... Samozrejme, že sú, že aj v dnešnej dobe proste sú tam iné kauzy, z ktorých mi ide toto mráz po chrbte, pretože napríklad historický palác v centre, palác Motešický sa predal v hodnote jednej luxusnejšej vily na Slavíne. Takže... To je koľko asi? Aby sme my boli v obraze. Približne za 1 000 000 eur, 1 100 000, tak to nevychádzalo. Historický palác. Áno. Kto tak dobre predáva? No ja si myslím, že aj my by sme sa mohli poskladať na niečo tak. Kto tak dobre predáva, prosím vás? No, tak stačí ísť na stránku www.bratislava.sk a pozrieť si hlasovania, takže ten program vždy príde od pána primátora a potom si treba pozrieť hlasovania poslancov a tam je to aj vidieť. Takže Bratislavčania prakticky, tí, ktorí si tam volili tých poslancov, tak môžu vidieť, čo robia tí poslanci, za čo hlasujú, za aké tunelíky alebo proste za aké výhodné, nevýhodné obchody. Takže môžu to vidieť ľudia, pokiaľ chcú. Pokiaľ chcú a pokiaľ sa tomu dostatočne rozumejú, len hovorím, že dneska je už tá doba taká, že napríklad aj aby človek pochopil celú túto kauzu toho tehelného pola, to už nie je pre nejakého Janka z Hornej Dolnej, proste človek už musí mať aj nejaké finančné vzdelanie, aby proste tam tie veci videl. Že dneska je to už naozaj tak spravené, tak právnicky prešité, tak ošetrené, že hoci sa dneska môžeme smiať za to, že 26 000 eur za 40% hotela, ale keď sa na to pozrie nejaký právnik, tak hneď vidí, že toto človek každý vidí ten výsledok, že 40% hotela Hilton za 26 000 eur, že to proste nie je niečo s kostolným poriadkom, ale tie všetky okolnosti okolo toho, jak to bolo pripravené, tak proste je to veľmi zložité. Takže na druhej strane musím povedať, že veľmi oceňujem, že ste sa vôbec do takéhoto niečoho pustili, lebo ostatné veci, a hlavne ostatní novinári, keď je nejaká takáto veľmi zložitá vec, proste do toho ani nejdú, pretože to ľudia, alebo väčšinoví ľudia to proste nepochopia a preto to ani nemajú iniciatívu vyťahovať. Dobre, podľa toho, čo hovoríte, tak tento, ako by sme ho nazvali, výhodný, optimalizovaný obchod bol urobený sofistikovane teda. Veľmi sofistikovane. Takže právne sa nedá napadnúť, ale každý vidí, že to je nejakým spôsobom, že je to nejaký tunel. No samozrejme. Je to tak, minimálne z môjho pohľadu, akože to tak vidím, pretože keď si pozrieme, že akým spôsobom sa vlastne dostal, že na základe čoho sa tam vytvorila v tom hoteli strata. Že ten pán Široký, ktorý tam nominoval predstavenstvo a väčšinu dozornej rady, tak proste pripravil to tak, že dostal hotel do straty. Druhá otázka je, že či to bola skutočná strata alebo nie, pretože tam sú veľké odpisy, čiže to tlačí ten hospodársky výsledok dolu. A takisto tam boli tie kauzy ohľadom toho, že sa tam kradlo, alebo že proste hotel nie je naplnený, že neexistuje slovenská permutácia tejto stránky. Čiže ako keby ani nemali až taký nejaký veľký záujem o tých zákazníkov, aj keď verím, že to sa teraz v krátkom čase zmení, pretože teraz už naozaj nie je dôvod, prečo ani na papieri proste ťaháte ten hotel do straty. No, pozrite sa, ja som iba obyčajný Janko z Hornej Dolnej, ale keby som
vedel, že teda môžem získať za 26 000 eur a 40% hotelu Hilton v Bratislave, tak by som tých zákazníkov, stál by som vonku s palicou, aby som ich odháňal. To by som robil ja, neviem, ako to robili oni, ale ja by som to takto jednoducho, aby som ich tam vyháňal stadiaľ, aby som proste preukazoval straty, aby tých 40% nakoniec vyzeralo, že to nemá žiadnu hodnotu. No, také niečo sa pravdepodobne aj stalo. Hovorím pravdepodobne, aby som ja zase nechytil na seba nejakú žalobu. No však jasne, a ja zase vravím, čo by som ja urobil, takže ako... Dobre, a ako to bolo s tým palácom teda? To je... Kto to kúpil a kto to predal? Prečo za takú nízku cenu? A tam nebolo, povedzme, zase 3-4 odhady, ako na tomto telnom poli? Môžem povedať, že vlastne prvý rok a pol sme my, hlavne ako saskári, hľadali alebo neverili sme tomu, že jeden pán, znalec, proste stále robil a stále ho magistrát oslovoval a proste väčšinu znaleckých posudkov robil proste jeden znalec a ten mal extrémne, alebo z môjho pohľadu extrémne nízko nastavené ceny, ale niekomu to proste vyhovovalo, keď vedeli, keď mesto bolo proste, a mesto stále je vo veľmi zlej finančnej situácii, tak potom sa naozaj, keď proste mesto nemá a potrebuje peniaze získať, tak sa predáva aj pod cenu a sa predáva tak aby to niekto kúpil. Tak to chcem. No a potom práve tie znalecké posudky neboli robené v prospech mesta. Dobre, ale vysvetlite mi jednu vec. Ja si myslím, že odhadcovia majú nejakú licenciu a musia byť plus minus autobus, by som ja povedal, by mali byť tak, jeden môže povedať, že 5 eur a druhý môže povedať, že 5,80, ako ja v tom nevidím žiaden problém. Ale tuto pán primátor uvádza, že prvé dva odhady boli, jeden bol za 211 a druhý za 650, čo je trojnásobok. A povedzte mi, ako je toto možné bez toho, že by jeden z tých dvoch odhadcov stratil licenciu? No, je to tak, že každý tam do toho dáva iné koeficienty. Jeden hovorí, že je to veľmi blízko centra, dáva to ako výhodu, že je to výhodná poloha, druhý hovorí, že je to veľmi blízko centra, že je tam hluk. Čiže jednu a tú istú vec proste dokážu vysvetliť dvoma spôsobmi a potom už iba sa proste, že áno, tak to zvyšuje hodnotu o 20% a druhý povie, že nie, to kvôli tomu znižuje hodnotu o 20%. To nemyslíte vážne? Tam sa už tie nožnice proste roztvárajú. Ale musia mať nejaké pravidlá a proste toto je jak všetko na Slovensku, každý si všetko proste vysvetlí po svojom a je to fajn? No, kvôli tomu sme proti tomu bojovali a sme dali uznesenie do zastupiteľstva, že sa musí vytvoriť okruh nezávislých znalcov alebo proste skupina znalcov a budú sa prideľovať proste náhodným spôsobom tieto zákazky na tieto ponuky. Čiže aspoň tam sme sa posunuli. Dobre, ja takto chcem povedať len zo svojej skúsenosti. Párkrát som spal aj v Hiltone na Heathrow, dokonca na jednom moja firma pracovala, ale spal som v niekoľkých hoteloch pri Heathrow a verte mi, že asi 300-400 metrov vám od okna pristávajú jumbojety a trojité okno to vyrieši, zavriete okná a nepočuť nič. Takže ten hluk si myslím, že keď si to vie Hilton vybaviť v Anglicku, tak možno by aj tu mohli. A viete, tých 20% to je, alebo teda 40% v tomto prípade, alebo to je 20 hore, 20 dole, tak si myslím, že hodnota toho jedného okna zase nie je až taká vysoká. Ja sa čudujem, pretože ja absolútne nechápem, že ak môže byť niečo 211 a potom... No dobré, a potom prišli zase nejaké 251 a 254 eur za meter. To boli nejakí iní znalci, ktorí bežne nepracujú pre mesto, alebo kto to bol? To boli iní znalci. No, tam ten problém je napríklad aj to, že ja napríklad, keď som ešte robil realiťáka, tak som prišiel do nejakého bytu a so znalcom a som ma znalec pýtal, no tak koľko chcete, aby to bolo. Čiže
Počkajte, vy ste robili realiťáka, takže v Bratislave, takže nejaké tie čísla v hlave určite máš, že čo je a nie je správne. Tak dobre, tak sa ťa spýtam len takto. Súkromný názor, nič viac. Čo je skôr k pravde? 650 eur za meter alebo 211 eur za meter? Tam v tej lokalite. Takto, lebo určite... Myslím si, že v súčasných podmienkach je to, respektíve v dobe, kedy to bolo nezastavené, tak to určite bolo bližšie k tej hornej hranici. Ako naozaj ten pozemok a dneska už tým, že tam vlastne niečo stojí, tak je tá debata o tom, že aká je hodnota toho pozemku veľmi akademická. Jasne. Ale pokiaľ by ten pozemok bol stále voľný s tým územným plánom, ktorý je tam, tak by som povedal, že by som ho dokázal predať veľmi blízko tej hornej ceny. Mm-hmm. Dobre, takže dobre, a teraz, OK, a ten znalec. No nie, lebo takto, ja zase viem, robil som s nehnuteľnosťami aj ja v živote dosť veľa, staval som domy a viem, ako to funguje, všade to funguje tak, že jedna vec je, čo tam je a neviem, ohľadne aj pozemku, musí sa brať do úvahy aj pozemky, ktoré boli rádovo rovnaké v okolí, za koľko sa predali, ja neviem, za posledných 6 alebo 12 mesiacov. Toto sa nedialo v tom odhade? Nejaké porovnávanie? Tam je trošku špecifická vec, že pokiaľ máme pozemok, tak strašne záleží na tom, že čo na tom pozemku dokážem postaviť. Lebo môžem mať dva pozemky vedľa seba a jeden je určený iba čisto na zeleň a nikde sa tam nemôže postaviť proste vôbec nič. Taký pozemok má hodnotu prakticky 0. A hneď vedľa toho môže byť pozemok, ktorý je určený na výškovú zástavbu a ten bude mať hodnotu niekoľko tisíc eur za meter štvorcový. Áno, ale ja som myslel, že s rovnakým územným plánom, viete, ako tak som to myslel, že niečo porovnateľné. Určite tam niečo v okolí sa také niečo predalo predsa, nie? Druhá vec je, akým spôsobom sa a za akých okolností sa vlastne ten hotel postavil, za akých okolností bol tam postavený vedľa toho ten štadión a vlastne, že vtedy proste sa hovorilo o tom, že proste my tu budeme mať majstrovstvá sveta, všetky tie veci sa tomu podriadili. Čiže tým, že to bolo vlastne z časti mestský hotel, tak tam tie veci, aj povolenia, aj štúdie proste bežali tak, aby aj mesto pridávalo nejakú pomocnú ruku k tomu. Dobre, takže tam bol nejaký ušľachtilý plán pôvodný, ktorý sa proste hodil do éteru, do sveta, že proste toto sa bude robiť. No a uskutočnilo sa to, alebo nie? Tie ušľachtilé plány. Majstrovstvá sveta sme mali, alebo sme si neurobili. Akurát, že na to bude mesto doplácať nielen teda, čo sa týka toho štadióna, ktorý je tam postavený, ktorý bol postavený za skoro tých 100 miliónov eur. Respektíve zrekonštruovaný. Uh-huh. Takže na toto mesto bude doplácať? Respektíve je to príležitosť, ktorú mohlo mesto ďaleko lepšie využiť. Dobre, tak ako jak to vidíš ty? Je tam proste... Lebo takto mne vychádzajú z toho dve veci a zase vrajím, že ja som obyčajný Janko z Hornej Dolnej. Buď tam sedia veľmi, ale veľmi nekompetentní ľudia, alebo proste páchajú tam trestné činy. Tak ktoré z toho je teraz pravda? Ja viem, že to... Neverím tomu, že tam sedia veľmi nekompetentní ľudia. Dobre, to ako odpoveď nám to stačí. Nechceme ťa dostať do legálnych problémov, lebo ja si myslím, že každý normálny človek pochopí proste, čo sa deje, ako sa deje. Presne ako si povedal, že keď proste 40% hotela je za 26 000 eur a teraz niekto vybehne, že ale zarobili sme 13 000, tak to je taký plúvanec do tváre proste ľuďom, že niekto si myslí, že tí ľudia to proste vezmú a že to zožerú takúto vec.
Dobre. No. Čo v tejto Bratislave teda, tak už keď ťa máme, tak ja to využijem. Sú tam ešte nejaké iné podozrivé veci? Ako fungovalo to PKO? Čo sa tam stalo? Hovorím, že celá kauza PKO vlastne, ja mám 30 rokov, ja som sa stal poslancom mestského zastupiteľstva, keď som mal 28. A všetky tieto kauzy PKO alebo aj ďalšie som vnímal vlastne iba z médií a dnes, keď sa k ním dostávame, tak proste vidím, že to je, že dneska už môžeme teda síce akože vyčítať tieto kauzy Milanovi Stáčnikovi, ale nebolo by to spravodlivé. Proste on zdedil nejakú situáciu, z ktorej sa snaží nejak najlepšie vykorčulovať, ale to nie je jednoduché. Proste. Dobre, nebolo by od neho, povedzme, ja zase podľa seba to súdim a ja som zase Janko z Hornej Dolnej, nebudeme sa to na nič hrať. Ja keby som bol primátorom a zdedil by som takéto špinavosti a musel by som z toho vykorčulovať, určite, než by som si nasadil tie korčule, tak by som oboznámil verejnosť s tým, že čo tu mám pred sebou, a že čo teraz ja musím urobiť, aby to nejakým spôsobom dopadlo. A nech tá verejnosť vie dopredu. Rozumieš? Lebo potom už, keď tu už teraz vypisovať nejaké blogy, ako je dosť pozdie, lebo prečo sa to nezverejní dopredu? Pozrite sa, toto sme zdedili, tuto je, PK, alebo tu je ďalší tunel, alebo proste tu je zase nevýhodná zmluva pre mesto. Tu je, ľudia, pozrite sa, čo s tým. Viete, aspoň nech tí ľudia majú pocit, že sú súčasťou toho rozhodovania. Alebo proste, vieš, čo myslím? Aby proste, vieš, ako, dobre, on čokoľvek, dobre, keď on niečo teraz dedí, nejaký tunel a on sa to, keby bol 4 svetožiare nad hlavou a začne sa to potichu proste nejakým spôsobom, aby z toho mesto vyšlo, aj tak bude on ten zlý. Tie médiá ho potom aj tak ako namalujú, takže nebolo by lepšie, keby to mesto bolo viac, alebo teda, nie je zase mesto, a nebudeme sa schovávať za žiadnu inštitúciu, tí ľudia, tí poslanci, ten primátor, boli transparentnejší s tými kauzami, ktoré proste ste zdedili, aby ste to tým ľuďom teda povedali, že pozrite sa, toto tu máme a teraz to musíme nejakým spôsobom riešiť? Jasné, ja ale nemám dojem, že by sme sa za niečo schovávali a minimálne v tej kauze PKO sú všetky fakty jasné, však aj tie textácie tých trestných oznámení proste sú známe. Tie súdne konania tiež proste teda myslím, že nie sú neverejné, čiže sú verejné, čiže je to vec, ktorá pomaličky, ale isto začínajú ľudia o to prestávajú mať o to záujem, tým pádom o to prestávajú mať záujem aj novinári. A nemám dojem, že by nebola vôľa minimálne v týchto veciach neinformovať. Dobre, OK, v pohode, ja neviem, ja tam nebývam a Bratislavu nejak extra nesledujem. Dáme si pesničku a ja položím telefón a potom ja ti zavolám naspäť. Dobre, ďakujem. Chlapík na tom bielom koňovi nepríde a pokiaľ je niekto zo súčasnej garnitúry ochotný problém riešiť, a tak by ste sa toho mali chytiť v každom prípade a nejakým spôsobom to využiť, pretože toto sa tu veľmi nestávalo a nech už si myslíte čokoľvek, pokiaľ je nejaký človek, ktorý proste vám alebo chce sa na veci pozrieť, alebo je ochotný ich riešiť, alebo vôbec pustiť von nejakú informáciu, tak ja si myslím, že toto je potreba využiť. Takže telefónne číslo je... No. Dobrý večer, už sme naspäť. Akorát hovorím poslucháčom, že nech zavolajú, nech sa spýtajú nejaké otázky. Určite Bratislaváci vedia viacej, než my to na strednom Slovensku, čo ako sa deje. A chcem sa vrátiť ešte k
tomu tehlenému polu, lebo toto mi nedá nejak mne to nelezie furt do hlavy toto. Za tých 26 000 eur to už to ste predali už teraz vy, nové zastupiteľstvo, áno? Za tých 26 000. Áno. A koľko vás je tam tých poslancov? 45. 45. A musela byť nadpolovičná väčšina, ktorá to odsúhlasila? Muselo byť 27 hlasov, pretože to bolo osobitným zreteľom. A spýtam sa takto. Boli tam nejakí poslanci, ktorí patria do tej zjednotenej strany, že hlasovali za? Alebo hlasovala tá druhá strana za? Nie. Toto bolo spojené hlasovanie aj zprava, aj zľava. Akurát my, ktorí sme tam, proste, keď sme to čítali, tak sme si hovorili, že to nemôže nikdy prejsť, že toto je nejaká hlúposť, že to proste, takto sa proste veci nedejú. A my sme proste boli v tom, že to samozrejme neprejde, akurát, že to už bolo dávno dohodnuté a my sme potom už iba pozerali a presne to vyšlo. No dobre, takže to bolo dávno dohodnuté s nejakými stranami, alebo to bolo dávno dohodnuté s tými 27 poslancami? No, s najväčšou pravdepodobnosťou s tými 27 poslancami to bolo nejak dohodnuté, keďže mali to spočítané, že ani len sa neunúvali, aby to prišli nám, teda nám hovorím ako šaskáram, proste vôbec vysvetľovať alebo hľadať u nás nejakú podporu. Dobre, bavíme sa stále o tom, že týchto 27 ľudí nie sú nekompetentné opice a vedeli veľmi dobre, čo robia. Ja. Na druhej strane treba povedať, že tam bol vyvinutý skutočný tlak, že predsa len mali sme akcie, ktoré hotela, ktorý bol v strate a my ako čiastočný akcionár sme mali sa na tej strate tiež podieľať. Takže ten váš spoločník vás chcel nechať vykrvácať. Samozrejme. Keďže vie každý, v akej nechotivej situácii je Bratislava, že sa skutočne potkáca na hranici nútenej správy, tak bolo skoro jasné, že proste ten 1 000 000 eur proste sa v tom našom rozpočte nejakým spôsobom nedá nájsť, alebo za cenu skutočne drastických krokov, čo ja viem, zrušíme zoo, alebo zrušíme časť električiek, alebo proste až takéto extrémne veci by sme museli spraviť, aby sme vôbec dokázali nájsť ten 1 000 000 eur v rozpočte, aby sme dokázali vykryť tú stratu. No dobre, ale... A to ešte vôbec nebola garancia, že keď vykryjeme tento rok tú stratu, že budúci rok nepríde druhá. Áno, presne to som chcel, že aj keby ste ten 1 000 000 niekde našli, tak on by furt mohol nechať tú žilu proste pustenú a krvácali by ste ďalej. A po prípade by si, keby to trvalo dlhšie, tak by si našiel cestu, ako vlastne ako profitovať aj na tej strate. Dobre, takže to nie je to zase až také čierno-biele. Tí poslanci vedeli, že tá situácia je dosť zlá pre mesto. Takže to mesto... Preto hovorím, že človek skutočne musí vidieť a poznať vlastne všetky okolnosti celej tejto záležitosti, celej tejto kauzy, aby vlastne mohol vedieť, pretože predsa len, keď sa na to človek pozrie a vidí, že a teda číta tie možnosti, z akých sme si vyberali, tak príde táto alternatíva ako tá lepšia alternatíva. Že OK, tak zinkasujeme 1 000 000 za pozemok, zinkasujeme dvojnásobok toho, čo sme do toho vrazili a proste vidíme z toho ešte ako v zásade dobre. Lebo tá druhá možnosť bola taká, že ten pozemok sa nepredá, že budeme inkasovať skutočne tých 33 eur ročne za celý pozemok, za jeho nájom po dobu 50 rokov a budeme vykrývať tie straty do nekonečna. Dobre, a tá pôvodná zmluva za tých 33 eur na rok, to bola košer, tá je ako v pohode? Tá určite košer nebola, ale hovorím, to bolo presne robené ešte za primátorovania bývalého primátora.
No ale to tiež muselo tých 27 ľudí odsúhlasiť, nie? Alebo ako to bolo? Áno, vtedy neviem, to už sa treba si spýtať ich teda, že aj ako teda na to pristali, že čo teda bolo za tým, to už k tomu sa ja nebudem skutočne vyjadrovať. Dobre, ale mne toto prípada, toto je presne to isté ako v Národnej rade Slovenskej republiky, že proste 4 roky niekto bačuje, potom sa spraví prídu druhí a vyhovárajú sa na tých a ja nevravím teda, že sa vyhovárajú, proste majú dôvod, ja to neberiem ako výhovorku, ani toto, čo vravíš ty, skôr proste sa poukazuje na to, tak je nejaká cesta z toho, aby po vás nemusel niekto riešiť takéto veci? Napríklad? No, určite je to cesta. Jedna z tých ciest je napríklad to, že vôbec žiadne takéto partnerstva so súkromnými investormi sa proste nebudú robiť. Že skutočne nepôjdeme do nejakých spoločných biznisov a už skutočne nie za ľudí, ktorí nemajú na Slovensku dobrú povesť. Takže to je skutočne možnosť, ako ochrániť aj to mesto do budúcna. Dobre, ale toto stále záleží na dobrej vôli poslancov, teda či pôjdu alebo nepôjdu do takého kšeftu, keď si tých 27 ľudí tam zmyslí, že pôjdu, tak sa pôjde. A Bratislavčania nemajú absolútne nič, čo do toho povedať. No, to riešenie by bolo také skutočne priamejšia demokracia. Súdy, ktoré rozhodujú tak, ako by mali, rýchlo a jasne a s tvrdými postihmi. A keď sa toto stane na Slovensku, tak tieto veci prirodzene vymiznú. Ale bohužiaľ dneska ľudia s tým politikom alebo aj politikom proste tolerujú, že no dobre, no tak ten si ukradol tam, Fico nevysvetlil tamtú vilu, ten nevysvetlil také platínové sitka, ten nevysvetlil takú vec. Proste berú to ako normálne. No, normálne to nebolo. Nie, ale prečo proste ľudia nevídu do ulic, alebo prečo keď prezident poruší ústavu, tak na námestí sa stretne 200 ľudí a to je všetko. Áno, ale keď ich tam prišlo veľa, tak potom súdruh kresťanský demokrat Lipšic poslal svoje gestapo na nich a ich tam zmlátili, dožen tam strieľali s gumenými projektilmi, tak možno asi, a toto bolo za vlády ešte za minulej, možno ľudia nechcú, aby ich ženy boli triafané tými gumenými projektilmi a možno nechcú byť bití a možno preto nejdu a možno dosiahol súdruh Lipšic presne to, čo dosiahnuť chcel. To nikto nechce. Človek proste musí byť odvážny. Ľudia proste, treba si pripomenúť, 89. Proste pokiaľ vyjde dostatok ľudí sa nebude báť, tak sa aj v tej spoločnosti niečo zmení. Tak sa tá celá spoločnosť zmení, len proste musí byť tá vôľa, musia ľudia chcieť, musia mať záujem proste niečo meniť. No, ja toto riešim tu dnes a denne, že prečo ľudia si nechajú skákať po hlave, či už keď prídu od reštaurácie cez úrady, cez politikov a korporácie, a neviem, riešime to aj my, ako sú telefónne spoločnosti a takéto veci. A vyzerá to teda tak, že proste ten slovenský národ si nechá skákať po hlave od každého. Toto nie sú iba politici, ako bohužiaľ taká je realita, ale ja si myslím, že je na čase sa tomu postaviť, a pretože za chvíľu tu už nič nebudeme mať. Treba proste s tým niečo robiť. Ako ja som nikdy neveril, že proste sa niekedy zo mňa stane politik, pretože ja som normálny človek, proste čo politika je, proste neveril som tomu, ale proste som si potom povedal, že ak chcem, aby sa to niečo zmenilo, tak proste tak idem do toho, tak skúsim proste niečo zmeniť. Bol som plný ideálov, proste mladý, naivný a veril som, že proste si niečo podarí zmeniť. No dobre, toto nám... Po 2 rokoch bilancujem a si hovorím, že proste na to nemám. Na toto nemám, ako vrátim sa späť, budem proste pracovať v realite a proste budem robiť to
to, čo ma baví a to, čo ma proste teší a zase to tiež nie je cesta. Dobre, ale toto mi vysvetľovo, toto vieš, ja povedzme, neviem, asi po 3 mesiacoch, jak prišla teraz táto a boli noví poslanci a prišla nová vláda, tak som robil rozhovor s poslancom Škripekom a on tam bol čerstvý a tiež bol plný takýchto ideálov, tak je tam rok, ale tak povedz to ľuďom, dobre, predpokladajme, že išiel si tam teda, jak si povedal, proste s elánom a s nejakým presvedčením, že proste to ideš, ale vieš to zmeniť. Po 2 rokoch, ako to vidíš po 2 rokoch? Prevalcovala ťa mašinéria, alebo ťa to znechutilo, alebo proste si zistil, že nech robíš, čo robíš, tak je to jedno, proste sú tam ľudia, ktorí sa dohodnú a tým zhasla fajka, alebo ako to vidíš po tých 2 rokoch? Ja som chcel spísať také letáky a rozniesť vlastne po celej Bratislave, kde ma ľudia volili, proste spraviť taký odpočet toho, že čo som spravil, že čo sa mne podarilo, ako sa mne konkrétne podarilo zlepšiť proste veci v Bratislave. A keď som si potom porovnával tie plány, ktoré som mal na tých predvolebných letákoch, že čo sa mi za tie 2 roky podarilo, tak som bol z toho znechutený, že jak je to málo. Proste, že jak som chcel proste viacej, jak som si myslel, že prídem tam a proste všetko sa zmení a všetko bude proste lepšie. Ale čo ti v tom bránilo, v tomto, aby si teda tie svoje predsavzatia uskutočnil? No, bráni v tom to, že proste nemám moc zmeniť niektoré veci. Že naozaj som jeden z tých 45, keď sa proti mne postaví dostatočná väčšina, tak môžem skákať na hlave, zodražať sa ušami, kričať na nich a stále to proste bez breše karavána ide ďalej. Dobre, takže, no tak jasne, ako to je pravda, ale nie je vás tam viacej takých ako si ty? Ale áno. Ale môžem povedať, že naozaj áno, len nie je nás dostatok. Ja som sa bavil so Škripekom o tomto a on mi hovoril, aké proste toto je hrozné a ten výbor na vyšetrovanie a neviem čo, proste tam video je tam u nás na stránke, môžete si ho pozrieť. A ja som sa nakoniec pýtal, ako vy sa to môžete na hlavu postaviť, ako aj tak nič nezmeníte. A on povedal, že nie, lebo tak samozrejme vyše 1 milióna Slovákov sa nechalo zase oklamať nejakým sloganom o istotách. A proste súdruhovia teraz sú takisto na tom ako pred 89. Proste jeden zavelí, lebo takto tam funguje a všetci zodvihnú ruku a proste opozícia nemá absolútne šancu. Mi vysvetľoval, že povedzme v parlamente cez leto Smer bol schopný pretlačiť zákon behom jedného dňa. Ráno 8 bolo prvé čítanie, okolo 6 už bol schválený zákon. Takto fungoval súdruh Fico cez prázdniny, kým my sme sa opalovali niekde pri vode. Takže pokiaľ na mieste si v takej istej situácii, tak potom ono to je, ja viem, že dosť ťažké, no ale zase, ja by som sa na to pozrel zase tak, keby som bol na tvojom mieste, neviem, jak až strašne si znechutený, ale ja by som hľadal podporu ľudí, lenže zase vieš, ako to je. Ty si proste zo Sasky a Saska mala tiež svoje problémy a ľudia proste sú už znechutení týmito kauzami, kauzičkami a hodia ťa do jedného vreca s tými ostatnými, vieš. No, to je pravda. No, a toto je, no a proste rozumieš, ja nech tu už vyše roka počítam a delím a násobím a proste neviem čo, tiež proste ma zaujíma, proste, jak by sa to dalo. Proste tento systém ten sa nedá vylepšiť, proste tento systém je zlý a jeho treba zmeniť. Toto sa inak ako nedá. Pretože... Ja si skutočne myslím, že tá cesta je viacej zapojiť ľudí, proste zapojiť ľudí do toho aktívneho rozhodovania. Áno, aj ja. Proste, že nemať iba voľby raz za 4 roky, ale proste dať im skutočne vytvoriť nejakú tú platformu na to, aby proste každý, keď je nejaká téma, ku ktorej by sa ľudia mali vyjadriť, aby sa k nej vyjadrili, aby sa proste veci rozhodovali na základe skutočne nejakých, nie referenda, ale proste nejakého zrýchleného referenda, alebo proste, neviem presne tú formu popísať, ale proste ľudia vyjadrili svoj názor, aby videli, že proste, že naozaj ten názor, ktorý si povedia, tak skutočne je
záväzný, musí byť rešpektovaný politikmi a tým pádom proste tadiaľ pôjde aj tá spoločnosť. No dobre, ale zase, podri sa, toto je taký začarovaný kruh, lebo zase na to, ja si myslím, že takáto platforma sa dá vymyslieť, niektorí ľudia už ju dávno vymysleli, niektorí tam tlačia nejaké elektronické hlasovanie, zase predpokladám, že by skončilo u AT&T alebo niekde, alebo u IBM, ale bez ohľadu na to, ten systém sa vytvoriť dá, lenže zase potrebuješ, lebo máme takýto politický systém, aký máme, túto takzvanú kvázi demokraciu, zase potrebuješ tých 27 tam, alebo v parlamente tých, ja neviem, 76, aby to odhlasovali. A teraz, ktorý kapor si vypustí rybník? Rozumieš? Toto je v tom, vieš. A druhá vec je tá, a ja sa ťa spýtam úplne na rovinu, proste tvoji a SDK a títo kresťania veľkí. A čo, vy ste vládli pred rokom ešte. Prečo sa to vtedy neurobilo? Vieš, keď dneska vykrikujú proste všetci, prečo sa to vtedy neurobilo? Vieš, tá pravica, tá opozícia mohla to urobiť. Úplne s prehľadom. A možná, ale zase, pokiaľ to bol zlepenec a povedzme Saskári chceli a Olano chcelo tiež a teraz tam boli títo globalisti, SDK, tak asi tí nechceli. Takže cez to asi vlak proste neprešiel. Ale vieš, toto je ten začarovaný kruh. Môžem povedať iba jednu vec k tomu, napríklad na príklade tej poslaneckej imunity. Áno. Boli politici z týchto strán, ktoré si presne menoval, ktorí proste povedali, že pokiaľ ja budem v parlamente, toto nikdy neprejde. Ale proste ten tlak verejnosti bol taký, že proste, že nechtiac proste museli. Čiže ľudia majú skutočnú moc. Tá moc vždy pochádza od ľudí a keď budú ľudia skutočne chcieť a budú na tieto veci tlačiť, tak politici nebudú mať inú možnosť len to zmeniť, alebo potom naozaj skončiť v zabudnutí, prípadne ešte horšie. Áno, ale ja toto ľuďom vysvetľujem skoro každý deň, že ja viem, či si... No, tak dal som sa na to, čo mám teraz robiť, vieš, že teraz necuknem. Rozumiem. Ja pritom takto, ja som sledoval som potom takto po tej druhej gorile, keď bolo neviem asi 30,000 ľudí vonku v uliciach, čo je nič, ako proste nič, ale bolo to obrovské množstvo oproti tomu, čo sa dialo predtým. Ja som sledoval týchto komunistických mutantov potom v telke, a tá retorika sa okamžite zmenila. Vieš, to bolo vidno, bolo vidno strach. Hej. Ale asi iba na týždeň, ďalší týždeň, potom tam nastúpili títo kvázi aktivisti, rozumieš, že to tam rozbili, a ďalší týždeň už tam prišlo oveľa menej ľudí a už naspäť si mal týchto arogantných mutantov v telke a už za týždeň to bolo zase naspäť. Takže ja hovorím, a videl som to a tak si nájdete proste z televízie ukážky po druhej gorile, ako sa chovali politici. A áno, je tam dôkaz o tom, že pokiaľ tí ľudia vyjdú do tých ulic alebo začnú si teda dupať svoje práva a začnú mať nároky, tak tí politici sa boja, pretože proste taká je realita. Lebo nech ich je 150, nech ich je 300,000, nás je furt 5 miliónov, takže ale ľuďom toto nedochádza. Toto je ten problém. A ja zase ti poviem tým že toto súdnictvo tu a títo akože prokurátori, vieš, nech čokoľvek sa proste dialo, alebo boli kauzy, tak nikdy nikto nebol odsúdený. Vieš, tak ľudia predpokladajú, že proste no a čo? No pôjdem tam a aj tak sa nič nestane. Ale povedzme, táto poslanecká imunita je jeden z príkladov, kde proste áno, že ten tlak pomohol. No a tak myslíš si, že tí ľudia by mali tlačiť viacej, mali by chodiť von viac do tých ulic? Určite áno. Lebo to je jediná možnosť, ako skutočne dostať rozhodovanie politikov tam, kde ich chcú mať skutočne ľudia. Lebo pokiaľ neexistuje kontrola, tak proste príležitosť robiť zlodeja a tí ľudia proste, prečo by si neukradli, keď im proste za to nikto nevynadá, alebo keď máme hovor. Dobrý večer. Dobrý večer, Ondrovič Tomáš. Čau, Tomáš. No, zdravím vás. Môžem povedať svoj názor. Inak ja som mal podobný problém. Už som to tu inak aj raz hovoril. No dobre,
Máš otázku na pána poslanca? No áno, poviem jednu vec a on mi povie, že čo si o tom myslí. Viete, tu je problém, že tieto prokuratúry alebo tieto silové zložky, oni nemajú moc. Viete, a ešte aj tento druh práva, neviem, či sa to nenazýva anglosaské, že sudcovia namiesto, aby súdili, tak pozerajú do zákonov, hej, že aký zákon bol porušený a tak ďalej, lebo podvod sa nedá zadefinovať do zákonov. Podvod je práve v tom, že je to podvod, že vznikne voľnou úvahou sudcu, že áno, bol to podvod. Čiže oni, keď to dajú do súladu so zákonmi a je to aj tak podvod, tak sudca ich nemôže odsúdiť, pretože je to v súlade so zákonmi. Toto je hlúposť. Sudca musí mať moc a ako náhle je presvedčený, že to je podvod, tak vtedy, tak jak bolo za komunistov, vtedy takéto srandičky neboli. Tam, keď prokurátor získal presvedčenie, alebo teda prokurátora sudca, že je tam vina, tak s tými ľuďmi bol koniec. Viete, toto je ten problém tejto demokracie. Ja neuznávam demokraciu ako zriadenie, lebo to je podvod, to je čistý podvod. Musí byť absolútna moc. A títo ľudia, čo sú ako v bezpečnostných zložkách, tí musí mať absolútnu moc. No, tak. Dobre, Tomáš, ďakujeme. Dobre. Díky, ahoj. No, by som povedal, že skutočne totalita nie je riešenie na... Pochopil si správne. Totalita je riešenie na niektoré problémy, ale určite to nie je všeliek. Proste totalitu sme to mali, alebo skutočne odporúčam proste ísť niekam do nejakej komunistickej krajiny, dneska ešte stále také existujú, si to človek vychutná. Je však, kúp si letenku do Severnej Kórey a vieš, ako môže ísť aj Tomáš. Ja si tiež nemyslím, pretože už len teraz pri tých posledných, toho 22. čo to bolo, decembra, keď tam boli pred tým slovenským rozhlasom, čo tam zase tí policajti, vieš, vyvádzali, ako toto je nenormálne. Je nenormálne, aby nahádzali ľudí do autobusov, proste bezdôvodne, tam skákali po členkoch, byli ich tam. Ja mám video šéfa ich, Jajcaja, ktorý proste tam chytí chlapca, hodí ho, proste normálne na ulici ide chlapec a chytí ho a šmarí ho na auto, začne ho tam proste obťažovať. Absolútne porušené ústavné práva a nič. Ten chlap je tam a myslím si, že súdruhovi vezírovi vyhovuje, lebo mu robí poriadok na ulici a proste zastrašuje ľudí a súdruh je v pohode. A toto sa ale deje. Toto nie je, že proste nie. Toto sa normálne deje a nikto s tým nič nerobí. Toto sa ťa chcem spýtať. Ako sa ty pozeráš na túto slovenskú ústavu, ktorá proste je napísaná pekne a kvetnato, ale absolútne sa nedodržuje v tejto krajine? Je to všetko o ľuďoch. Proste pokiaľ máme prezidenta, ktorý dokáže porušiť ústavu, tak potom prečo by sme mali očakávať, že normálni ľudia budú dodržiavať zákony. Dobre, ale toho prezidenta tiež niekto musel zvoliť, vieš, ak to je? Práve. No a teraz... Človek, ktorý proste obhajoval neobhajiteľné za Mečiarovej totality, proste sa stal prezidentom dokonca 2-krát, tak to iba svedčí o tom, že proste v akej krajine žijeme a že ten prechod k tej vyspelejšej časti sveta nám proste to nebude proste len tak. Že skutočne, ako sa hovorí, že musíme počkať a proste, že to pôjde krok za krokom. No, a myslím, že treba počkať, kým vymre ešte jedna generácia, možno na 2. Ale nemyslím si, ja mám skôr taký názor, že ľudia, ja neviem, Slováci si neveria si v ničom a politici ich v tom udržujú ako hojne ich v tom udržujú, že proste aj tak nič nezmôžeš, veď kto si ty. Ale na druhej strane by si mal každý uvedomiť, že tá sila je strašná. Tá sila je strašne veľká, ktorú ľudia majú, ale keď ju vieš, ako ty môžeš mať gulomet v ruke, ale proste keď ju nepoužiješ, tak vieš, tak ako vieš, tak ti je na čo. Ja keby ani nebol. No a
Toto mne vadí na našom národe, ale myslím si, že pomaličky, ono to je, začalo to v Lani, tá gorela nech už bola z akéhokoľvek dôvodu, ale predsa len v tých ľuďoch trošku aspoň niečo zburcovala. Ja som bol v Bratislave, tam vedľa mňa stála vyše 70-ročná pani. Vieš, ako to nebolo, že len nejaký, ako proste ľudia nakoniec boli ochotní aj v tom mraze ísť a za niečo bojovať. No, na druhej strane, vidíš to, chceš byť dobrým politikom, stačí ti, alebo teda chceš mať dobrého fleka, tebe stačí ísť s nejakým šéfom korporácie do nejakého bytu, dať si kolu, byť ticho a bude z teba premiér. Vieš, také to je Slovensko. Toto je Slovensko roku 2012. Veď toto je hrozné. Čo si myslíš, čo by ľudia, kde by mali začať, alebo čo by mali robiť? Poďme skúsiť nejaké východisko z tohto nájsť. Kde je potreba začať? Sú nejaké malé dielčie kroky, kde by, myslíš si, že na komunálnej úrovni by mohli začať proste nejak si presadzovať svoje veci? Myslím si, že to jediné riešenie je skutočne pokojne hovoriť s každým človekom, ktorý je ochotný počúvať. Naozaj bez emócií, proste stále opakovať, stále proste dávať ten hlas rozumu von. Snažiť sa proste chytiť ľudí a proste ukázať im, že ide to aj lepšie, že proste dá sa to aj lepšie, že musíme proste síce preto niečo urobiť, že nemôžeme byť apatickí, lebo politici sú iba sú ľudia, ktorí proste iba smerujú tú spoločnosť niekam, ale je to vždycky na nás, na všetkých občanoch, a pokiaľ budeme chcieť, tak to zmeníme. Ale musí to začať od jedného človeka, proste tento musí povedať ďalšiemu, nemôže si to nechať pre seba. Proste rozprávať sa otvorene o názoroch, o všetkom, vysvetľovať každému človeku, že ty máš tento názor, ale ja s ním nesúhlasím, lebo je takýto a takýto a skús aj tým mňa počúvať, ja budem počúvať teba tiež s otvorenými ušami. Dobre, ale pozri sa, musíš uznať jednu vec, že stav tejto spoločnosti majú dosť za krkom aj médiá, ktoré proste masírujú tých ľudí úplne, vieš, do zbláznenia. Čo si myslíš o médiách teda? Prečo to robia? Lebo to nebudeme sa baviť o tom, či to robia, alebo to nerobia, alebo to robia, to je každému zrejme, len prečo? Čo tým sledujú, vieš? Tak, jak sa hovorí, že každý spieva toho pesničku, koho chleba je. Čiže dneska si stačí pozrieť, že kto vlastní tie médiá, kto vlastní Jojku, kto vlastní Teatrojku, proste, kto vlastní nejaké médium. A potom sa netreba čudovať, že proste, že tie informácie, že netreba niekedy proste úplne zlomiť na kolene. Stačí iba podať inak. Napríklad pozeral som minulé správy na našej národnej televízii, na STVčke, kde proste v Košiciach tá žena toho poslanca alebo toho starostu mestskej časti vystupovala ako hviezda. A proste každý si z nej robil srandu na Facebooku a potom som pozeral tie správy na STVčke, kde to proste prezentovali ako geniálny marketingový ťah. Čiže Dobre. Nemôžeme sa čudovať našim médiám, že proste nejak informujú, pretože tam sú tiež iba zamestnanci, ktorí si proste chcú udržať tú svoju prácu. Čiže taký je môj názor na médiá. Proste tie médiá proste sú ľudia, alebo sú redaktori, alebo sú novinári, ktorí majú tú svoju česť, ale potom stačí 1, 2, 3, ktorí proste sú ochotní sa zohnúť, proste podvoliť sa tej moci alebo tým politikom alebo tým oligarchom a to úplne stačí. Dobre, bavíš sa Jojka, Teatrojka, ja neviem, Markíza, ako fajn, proste sú to firmy, ktoré zamestnávajú ľudia a tí ľudia proste nemajú chrbticu a robia, čo im povedia, fajn, ako dobre, ale čo teraz naša telka, vieš, naši zamestnanci, lebo tam v tej STVčke to sú aj tvoji zamestnanci. Vieš, ako aký, za čo, za koho kopú oni, za akého majiteľa, keď majiteľom sme my?
Vieš, čo sa tam deje? Toto mi vysvetli. Preto treba proste neustále podrobovať aj tie naše médiá, ten náš rozhlas, tú našu televíziu neustále kontrole. Proste povedať, že toto nie, proste ísť proti tomu. Hovoriť, že nerobte si z nás bláznov, nerobte z nás somárov, proste, že toto nie je pravda. Dobre, ale zase vidíš to, keď toto ľudia urobia, tak príde Jajcaj aj so svojimi gestapákmi, naháže ich do autobusu a podváža ich, rozumieš? Toto sa stalo, toto nie je proste, vieš, žiadna konšpirácia. Takto to funguje. Takže ľudia, aj keď vyšli do ulic, a nebolo ich zase až tak veľa, ale vyšli a snažili sa nejakým spôsobom protestovať proti tomu stavu v RTVS, tak ich policajti proste podvážali. Takže ako to je teda? Vláda, poslanci, polícia, národná televízia, národný rozhlas, to je všetko jedna banda, alebo ako to mám ja chápať, vieš? Vieš, keď aj ten človek tam príde, tak proste potom prídu policajti, náču ich do autobusu, zbijú ich a neviem čo, proste robia, vieš, a už sa neprotestuje proti RTVS. No. Tak, vieš, ako niekde je táto harpia, ktorej treba odťať hlavu. Rozumieš, lebo ináč to asi nepôjde. Treba tú osobnú odvahu každého jedného človeka v tejto krajine. No a ja zase poviem ľuďom jednu vec, zaručujem vám, keď vás tam bude 15, 20, 50 tisíc v tej Bratislave, no tak policajti vás byť nebudú. Keď vás bude 200, tak ich príde 300 a zbijú vás, ale keď ich tam bude aj 1000 a vás tam bude 50 tisíc, tak sú si veľmi dobre vedomí, že ich tam udupete. Na prvej Gorile som bol, išiel som až hore pred dvere parlamentu, tam prišlo, ja neviem, asi 8 týchto korytnačiek a tam chránili tie dvere, tých ľudí tam bolo toľko, keby tí ľudia len lúskli, tak ich tam udupú do zemi. A neurobili to samozrejme. A policajti sa im potom odvďačili za niekoľko týždňov, no a potom sa im Fico odvďačil s tým, že budú musieť dlhšie makať, aby išli do dôchodku. Takže toto ste si chlapci vymlátili tam na palisádach, takúto výhodu. Ja som na tých protestoch Gorila tiež bol skoro na každom jednom a tiež som myslel, že to proste konečne sa niekam posunieme, že toto nemôže byť, že však pozrieme sa, koľko je tu ľudí, proste, že toto sa musí zmeniť, že bude to niečo nové, ale proste asi ľudia potrebujú, neviem, čo ešte potrebujú, aby sa zobudili. Dobre, ale čo si myslíš, dobre, keď si bol na tých, a ja som to sledoval tiež tie protesty, čo si myslíš, prečo opadol taký ten záujem vlastne o toto? Z tej strany ľudí. Neviem, skutočne neviem. Lebo zase, vieš, otázka je, ja viem, že Slovák je tvor veľmi netrpezlivý a chcel by, aby všetko bolo zajtra, čo sa nestane, proste nedá sa. To by si musel sem doniesť nejakú 100 000 armádu a vieš to tu vyčistiť, to ináč to sa nedá zo dňa na deň. A potom, vieš, oni vyťahovali, ja neviem, že Pčolinský toto, vieš, s Lipšicom a to je jedno, už keď si v tej ulici, ty tam nie si na ulici kvôli Pčolinskému, ani kvôli, jak sa volá tá Lucia, si rýchlo nespomeniem. A tam nie si kvôli tým ľuďom, tam proste ideš kvôli sebe a svojej rodine. Tam nech na tribúne stojí proste čert, to je jedno už v tej chvíli. Proste človek si tam ide za svoje práva bojovať a nie za to, aby nasledoval proste ako ovca zase niekoho. A možno toto... A toto treba vysvetľovať každému jednému človeku, ktorého stretneš, že proste, že pokiaľ chceš, aby sa niečo v tejto spoločnosti zmenili, tak musíš veci od seba, musíš proste niečo pre to urobiť. Áno, a keď ideš už do ulice, tak ideš tam za seba, za svoju rodinu, za svoje deti, za svojich starých rodičov a proste to je jedno, to je jedno, kto tam je, proste ty tam ideš pretože ty chceš niečo zmeniť pre seba a svoju rodinu a svoje okolie a či je tam už Pčolinský alebo Ježiško, to je úplne jedno. Ale proste stále sa mi zdá, že ľudia potrebujú nejakého vodcu vidieť.
A teraz je otázka, akého čistého vodcu nájdeš na Slovensku v dnešnej dobe. To je dosť také zaujímavé. Dobre. Prosím? No, ako, pár by som ich vedel, ale je to také, že tých skutočne čestných proste tí ostatní nikdy ďaleko nepustia, pokiaľ majú na to nejaký dosah. No dobre, víš, toto som sa ťa chcel spýtať, lebo zase absolútne si nemyslím, rozumieš, že my sme národ iba podvodníkov, iba zlodejov a iba hlúpých ľudí, ako v žiadnom prípade. A teraz, dobre, v tej Bratislave tam musíte mať tisíce odborníkov, ktorí sú lepší na tom, vieš, ako títo politici. Vieš, ako taký ten Kažimír, vieš, že čo si pomýli meter kubický s kilovatami, vieš, ako to je, vieš, v 5. triede, keď to urobí decko, tak vieš, za našich čas dostal si knihou po hlave a už si to hneď vedel, no vypadá, že ona si v tej škole chýbal. Ale to je ako v pohode, vieš, ako nemusíš to vedieť. Ale pre Boha živého, keď si minister financií nejakej krajiny, neviem. Vieš, keby som takéto fopá urobil, a to bolo vlastne so šéfom tvojej strany, nie, tak ja by som sa zakopal pod poslednú dlaždicu tam, vieš, na korze a už by som sa neukázal. A tento človek, proste títo ľudia, to sú jak bez chrbtice a raz vedie taký rezort, potom vedie iný rezort a ako keby všetko vedeli robiť. Vieš, kde sú odborníci? Toto ma zaujíma. Ja len hovorím, že mám asi na minútu baterku ešte na telefóne, takže keď ma to náhodou prerušilo, tak sa ospravedlňujem opred. Ale je to tak, proste človek len neviem, že či je to naozaj tá vec, že keď ľudia vidia svojho vodcu, tak sa s ním tak stotožnia, že mne proste všetky sú tieto argumenty a to, že má vedľa seba úplne nejakých sprostých chudákov, proste, že im je to jedno. Neviem pochopiť proste to zmýšľanie. Že neviem pochopiť, ako je možné, že proste ľudia niektoré veci nevidia alebo nechcú vidieť. Vieš, ale to je dobré, vieš, ako ani vidieť, ale musí ťa napadnúť, že pre Boha živého, ale tento človek je minister financií tejto krajiny a my sme na tom nie veľmi dobré. Ako, vieš, chápeš, čo rozprávam? Ako, musí okamžite červené svetlá, rozumieš, zošťadiaľ trúby a okamžite musí ťa napadnúť, že pre Boha živého, veď my budeme hľadovať za rok, keď tento chlap tam bude. Ako, normálne by ťa to napadlo, vieš. Ale len teraz neviem, že či už je celá opozícia, alebo kompletne, teda celá opozícia tak proste sprofanovaná, alebo proste, že ani im ľudia neveria, že proste si povedia, že tak dobre, no ale vy máte zase toto. Alebo vy máte zase toto, ako neviem, čo je skutočne tým dôvodom, že proste ľudia chcú byť slepí, alebo nechcú vidieť, alebo proste majú tých problémov toľko, že proste ani len sa neotočia tým smerom. To je, neviem, je to pre mňa záhada, ako ja som skutočne prešiel vlastne celé Slovensko dvakrát a ako predvolebnou kampaňou. Rozprával som sa so stovkami, možno tisíckami ľudí a snažil som sa vysvetľovať tieto veci, ale niektorí ľudia proste nechcú pochopiť, lebo majú úplne iné videnie a nerozmýšľajú racionálne, rozmýšľajú skôr tak emocionálne, inštinktívne, že tento sa mi páči, tento je mi sympatický a toho budem voliť a mne záleží na tom, že či je to úplný idiot, alebo iba poloidiot. No mne to pripadá, že ľudia proste nechcú si vziať zodpovednosť do vlastných rúk a proste ja ti hovorím, teraz myslím poslucháča, pokiaľ si tú zodpovednosť nevezmeš za krk, tak tí druhí to urobiť nebudú chcieť a nič pre teba neurobia, pretože na čo? No a stratili sme poslanca Michala Moránskeho. Ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si prijal naše pozvanie. Michal Moránsky, poslanec Mestského zastupiteľstva Bratislava, predseda Komisie územného strategického plánovania životného prostredia a výstavby.
poslucháčovi som chcel poprosiť, ak máte, alebo požiadať, ak máte k tomuto niečo, čo vlastne táto krajina, čo títo politici, toto bol tiež vlastne politik, zavolajte na telefónne číslo 048 38 10 10 1. A ja to prečítam a kľudne zavolaj, ak počúvaš, lebo tomu ja trošku nerozumiem, ale to som ja. A píše nám Martina, že ako riešiť, klame v priamom prenose na otázku moderátora, prečo neinformoval o kauze skôr, odpovedal, že on si to nemyslí. Pán poslanec o situácii informuje na svojom blogu 8.10.2012. Hlasovalo sa 27.9.2012. Prvé info v médiách, Široký má hotel aj pozemky, plus jeden deň z 5.10. Superkšeft, Široký kúpil akcie hotela pri štadióne za symbolickú cenu, 4.10. pluska. Bratislava darovala v úvodzovkách akcie hotela Širokému, Hospodárske noviny online, 4.10. a tak ďalej. Dobre, ja musím priznať jednu vec. Ja som sa s Michalom Muránskym bavil a teraz neviem kedy, ale minimálne to bude tak 3 mesiace naspäť. Minimálne, možno to bude možno aj musel by som si pozrieť telefóny. Možno to bude aj október už. Možno aj 4 mesiace. Neviem presne. Ale viem, že to bolo pred niekoľkými mesiacmi. Ja som s tým chcel urobiť rozhovor pre TV24. Ja som šiel do Bratislavy kvôli niečomu inému. Ale volal som mu, že sa dohodneme, alebo že to urobíme hneď v ten deň. Pán Muránsky bol nemocný, mal nejakú angínu alebo chrípku, počul som to na telefóne. Aj tak som sa s ním proste chcel stretnúť, tak som povedal, že mu zavolám po obede, lenže mne do toho zase vošli asi 3 veci, tak som mu zavolal, ospravedlnil som sa mu a povedal som mu, že proste na ďalší týždeň sa mu ozvem, aby sme o tejto kauze sa bavili a zase upozorním, to bolo 3-4 mesiace naspäť. Ale ja to dohľadám presne, že kedy ja som mu volal. A už som sa k nemu nedostal, pretože začali sme robiť toto rádio. Ja som potom prestal robiť rozhovory. Nakoniec som potom ešte urobil rozhovor však s pánom Huranom a s pánom Potockým. Ale to sa urobilo v štúdiu, oni prišli za mnou. Takže to bolo iné. Za pánom Muránskym som mal ísť do Bratislavy, proste nemal som čas. Priznávam sa, že vykašľal som sa na to, pretože dával som dohromady toto rádio. A neobviňoval by som ho, že o tom nerozprával, pretože o tom rozprávať chcel a určite bude svedok náš DJ Janko Gašo, lebo on ma na neho nakontaktoval, tak Jano bude vedieť presne, kedy mi dával kontakt na neho. A inak nezabudnite počúvať zajtra večer o 8. Motorovú pílu Jana Gaša. Takže Janko, ak počúvaš, tak potom nájdi to niekde, kedy si mi dával, ale ja som presvedčený, že minimálne 3-4 mesiace to bolo. A viem, že tento chlap proste už vtedy vykrikoval, že nie je zle. Hej, takže to, že sa to dostalo vlastne von, alebo že on prehovoril proste v mojej prítomnosti, je vďaka tomu, že ja som dával dohromady toto rádio a už som nemal čas, aby som tam išiel. Takže taká je pravda. A niekto nám volá. Dobrý večer. Haló. Áno. Dobrý večer. Áno, prosím. No, Pajta Igor. No, ahoj. Haló. Áno, počujem ťa. No, ja som počúval ohľadom toho, mohol by som sa vyjadriť. Jasne, však od toho voláš snáď, nie? Ja mám jeden názor na to. Alebo, ja mám 60 rokov pomaly už. A na jednu je, mladí ľudia vôbec nemajú záujem o politiku. Ale
Ja si pomôžem jedným citátom jedného pána Don Miguel Ruiz. Som kúpil dneska, to je Menunky. Pomôžte mi zmeniť svet tým, že zmeníte seba, a to bez ohľadu na to, jak dlho to bude trvať a zda výsledek uvidíte na vlastné oči. Majte na mysli, vše činíte i pro ďalší generácie. Áno, ja s týmto súhlasím, samozrejme, len teraz je otázka, že prečo to ľuďom nedochádza, že toto treba urobiť. Nedochádza ľuďom, lebo x mladých ľudí je venku a dajme tomu, žijú tam, ale myslím si, že tak môj názor, že tí mladí ľudia by ten život, jak vidia napríklad v Anglicku, alebo tak. Ja som bol v 90. roku. Ja som sa nemusel vrátiť. Ale ja som sa vrátil z toho, že chcel som, aby sa dačo tu zmenilo. A ja tak z pohľadu môjho sa zmenilo, že technicky my sme svet dobehli technicky. Ale myslením sme ten svet ešte nedobehli. To je pravda. Otázka je, či naozaj musíme prejsť všetkým zlým, čím prešli ostatné krajiny, alebo budeme chytrí natoľko, že sa poučíme z ich chýb a z toho, čo sa im stalo. To je o tom, že... Dobre, ďakujem pekne za telefonát. Ďakujeme, dobrú noc. Ako áno, pravda je taká, že nie je na koho sa vyhovárať. Môžeš nadávať na politikov, viem, že je to jednoduchšie, než niečo urobiť. A my sme sa to snažili niečo robiť, a sa snažíme niečo robiť. A myslím si, že sa nám to jakž tak darí. Máme celkom podporu. A k tejto podpore chcem vás poprosiť, snáď náš ITčkár to urobiť dneska, najpozdejšie zajtra. A Jano Gašov urobil také jednoduché letáky na A4, sú to vlastne dve A5 na jednej A4. Potrebujeme spropagovať toto rádio. Ak by ste, prosím vás, chceli, tak pár si vytlačte. Zajtra by sa to malo dať stiahnuť. Sú to jednoduché letáky. Hoďte susedom do schránky. Samozrejme, ak nemajú napísané na schránke, že nechcú letáky. Nevylepujte to po zastávkach niekde, ani po súkromných majetkoch, ale proste kde sa dá a hlavne do tých schránok, nech aj ostatní ľudia o nás vedia, nech počúvajú. Je dôležité, aby nás bolo viac a je to o to dôležitejšie, že zase dneska sa niekto pokúšal tuto útočiť, pokiaľ bol pán Moranský na telefóne. Som dostal e-mail, budú do nás kopať a teraz je otázka, či nás skopnú alebo vydržíme a dostanú to KO od nás. Lebo otázka vždy stojí tak, komu vadí slobodný vysielač, komu vadí mlčenie, komu vadia ostatné alternatívne médiá na internete a hlavne prečo. Túto otázku by si mal každý položiť a asi robíme niečo dobré, pokiaľ sa stále niekto pokúša nás zastaviť. No, ale na to budete potrebovať, chlapci, trošku sofistikovanejší prístup. Aspoň taký, ako mal pán Široký s hotelom Hilton v Bratislave. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám dobrú noc a príjemný víkend.